posledný pracovný decembrový deň je tu. Neveríte, práve dnes je 30. decembra. Všetci už možno majú voľno, ale my ešte stále pracujeme, pretože máme krásnu povinnosť vyžrebovať 6 víťazov našej súťaže Super Top Gear. Informácie vždycky nájdete na našich stránkach www.supertopgear.sk alebo čokde.sk. Aj dnes žrebujeme našich kupcov týchto krásnych produktov, ktoré nájdete na rôznych predajných miestach. Aj tie nájdete na našej stránke supertopgear.sk. Aj keď sa to nezdá, Silvester je pred nami a my sa už tiež veľmi dobre zabávame. Musíme ešte urobiť túto milú povinnosť a ja tu mám takéhoto pomocníka, ktorý nám dnes v tejto krásnej chumelici vyžrebuje týchto súťažiacich. Takže začíname balíčkom produktov Top Gear. A prvý balíček získava telefónne číslo s koncovkou 180. Druhý balíček. Škriatok sa už teší na guľovačku. Druhý balíček získava telefónne číslo s koncovkou 011. A posledný balíček produktov Top Gear získava... Nič. Poriadne zamýšľané. V rukaviciach sa ťažko žrebuje, ale posledný balíček predsa len vyžrebovala naša slečna. Telefónne číslo s koncovkou 727. Ideme ďalej. Originál Castrol loptu. Tento mesiac dostane telefónne číslo s koncovkou 839. Pokračujeme originál Ferrari tričkom alebo originál Top Gear tričkom a to získa telefónne číslo s koncovkou 821 a trošku neskorší povianočný darček, preplatenie tankovania v hodnote 100 eur získava trošku napätia telefónne číslo s koncovkou 280. To boli všetci víťazi nášho tohto ročného posledného žrebovania našej súťaže Super Top Gear. Sme veľmi radi, že sa do nej tak veľmi a skutočne veľmi s radosťou zapájate. Veríme, že aj v budúcom roku tomu tak bude a ešte viac. Do nového roku vám celý náš tím želá všetko len to najlepšie, aby ste vykročili šťastnou nohou a verím, že sa stretneme už v januári. Nezabudnite sledovať naše stránky www.supertopgear.sk a www.čokde.sk. Ďakujeme.